skúsime teraz, nebudeme nič hovoriť. Vládko, ja Katku poznám. Áno? A teraz čo? A to znamená, že vieš, 11... čo robí? Viem, teda... Neviem. Katka je zdravotná sestra. A môže byť, ale teraz... Málo kto mi bral toľkokrát krv ako Katka. Ale pozor, teraz toto povolanie hádať nebudeme. Katka popri tom robí ešte niečo iné. A to budeme hádať. A o tom nič nevieš, Michal... Si v hre? Dokonca špecializáciu, to je IBD sestra, dobre hovorím? Správne. Okay. Čo je IBD? Zapamätal si? Lebo Katka mi povedala, že pozor, Michal ma pozná, hovorí, nech vás pozná, hádame niečo, o čom Michal vie alebo nevie. Nevie. Výborne, tak skús typovať. Povedz, že je zdravotná sestra. Klimatizácie. Niekto to robiť musí, akože. Ale však sa otepluje planéta. Raz to trafíš, len to stále to opakuj. Budem.